Божія ласки мир, Онжі моцтва надана, замілувався нас. Не звучи пісень про, а кого би тут і складала, то радості може надник, любі дала жам. Ти супра кролева, слава, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Milovaní bratia a sestry, vítajte. Vítajte vo vašej domovine na tomto krásnom mieste, ktoré už toľko desaťročí slúži na stretanie sa Slovákov, aj Čechov, aj Moravákov, dokonca aj Poliakov. Ak Pán Boh dá, tak za chvíľku sa už budeme stretávať v našom novom kostolíku. Preto sa vám chcem veľmi poďakovať za vaše modlitby, ale aj za statočnú prácu našich chlapov, ktorí sa veľmi obetujú. Svätá omša je dnes obetovaná za zosnulého Tomáša Plaváka. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. In excelsis Deo, slava Bohu na výsostiach, a na zemi pokoj ľuďom dobrej vole. Gloria, in excelsis Deo. Chválime ťa, kláňame sa ti. Oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja, Pane Bože kráľ. Gloria in excelsis Deo. Pane Ježišu Kriste, Ty jednorodený Syn, Pána Boh, Baránok Boží, Syn Otca, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Snímaš rieky sveta, príjmi našu úpenlivú prosbu. Ty sedíš po pravici Otca, zmiluj sa nad nami.
Gloria, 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 Gloria in excelsis Deo. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší. Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, sláve Boha Otca, amen. Modlíme sa. Všemohúci Bože, naplň nás svetou radosťou a vďačnosťou, lebo na nebo vstúpenie Tvojho Syna je aj naším víťazstvom. Pevne dúfame, že aj my, ako údy Jeho tela, vojdeme do večnej slávy, kam nás predišiel On, naša hlava. O to ťa prosíme skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Čítanie zo skutkov apoštolov. Milý Teofil, v prvej knihe som rozprával o všetkom, čo Ježiš robil a učil, od začiatku až do dňa, keď dal skrze Ducha Svätého príkazy apoštolom, ktorých si vyvolil a vzatý bol do neba. Po svojom umučení im poskytol mnoho dôkazov, že žije, keď sa im 40 dní zjavoval a hovoril o Božom kráľovstve. A keď s nimi stoloval, prikázal im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby očakávali Otcovo prisľúbenie, o ktorom ste počuli odo mňa, že Ján krstil vodou, ale vy budete o niekoľko dní pokrstení Duchom Svätým. A zhromaždení sa ho pýtali, Pane, už v tomto čase obnovíš kráľovstvo Izraela? On im odpovedal, vám neprislúcha poznať časy alebo chvíle, ktoré Otec určil svojou mocou. Ale keď zostúpi na vás Duch Svätý, dostanete silu a budete mi svedkami v Jeruzaleme i v celej Júdeji, i v Samárii, až po samý kraj zeme. Keď to povedal, pred ich očami sa vzniesol a oblak im ho vzal spred očí. Akým úprne hľadeli k nebu, ako odchádza, zastali pri nich dvaja mužovia v bielom odeve a povedali, mužovia galilejskí, čo stojíte, hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý bol od vás vzatý do neba, príde tak, ako ste ho videli do neba odchádzať. Počuli sme Božie slovo. Pán vystupuje do neba, zahla holú polnice. Pán vystupuje do neba, zahla holú polnice. Tlieskajte rukami všetky národy, jasajte Bohu hlasom radostným. Lebo Pán je najvyšší a hrozný, nad celou zemou veľký kráľ. Pán vystupuje do neba, zahla holú polnice. Za jasotu vystupuje Boh, Pán vystupuje za hlaholu polnice. Spievajte Bohu, spievajte,
Spievajte nášmu kráľovi, spievajte. Pán vystupuje do neba, zahla holubovnice, pretože Boh je kráľom celej zeme. Spievajte mu chválospev, Boh kráľuje nad národmi, Boh sedí v svojom svetom tróne. Pán vystupuje do neba, zahla holubovnice. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, nech vám Boh, nášho Pána Ježiša Krista, Otec slávy, dá ducha múdrosti a zjavenia, aby ste ho poznali. Nech osvietia oči vášho srdca, aby ste vedeli, aká je nádej z jeho povolania, aké bohatstvo slávy je jeho dedičstva vo svätých, aká nesmierne veľká je jeho moc pre nás veriacich, podľa pôsobenia jeho mocnej sily, ktorú dokázal na Kristovi, keď ho vzkriesil z mŕtvych a v nebi posadil po svojej pravici nad každé kniežatstvo, mocnosť, silu a pánstvo a nad každé iné meno, ktoré možno vysloviť nielen v tomto veku, ale aj v budúcom. Všetko mu položil pod nohy a jeho ustanovil nad všetkým za hlavu cirkvi, ktorá je jeho telom, plnosťou toho, ktorý naplňa všetko vo všetkom. Počuli sme Božie slovo. Aleluja, aleluja, aleluja. Učte všetky národy, hovorí Pán, ja som s vami po všetky dni až do skončenia sveta. Aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie, zakončenie svätého evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim učeníkom, tak je napísané, že Mesiáš bude trpieť a tretieho dňa vstane z mŕtvych a v jeho mene sa bude všetkým národom, počnúc od Jeruzalema, hlásať pokánie na odpustenie hriechov. Vy ste toho svedkami. Hľa, ja na vás zošlem, čo môj otec prisľúbil, preto zostaňte v meste, kým nebudete vystrojení mocou z výsosti. Potom ich vyviedol von až k Betánii, zdvihol ruky a požehnal ich. Ako ich žehnal, vzdialil sa od nich a vznášal sa do neba. Oni sa mu kláňali a s veľkou radosťou sa vrátili do Jeruzalema. Stále boli v chráme a velebili Boha. Počuli sme slovo Pánovo. Milovaní bratia a sestry, dnes sme sa zišli vo veľký sviatok
a spieval sa môj obľúbený žalm. Pán vystupuje do neba za hlaholu polnice. Veľmi ho mám rád. Tak poďme aj my vystúpiť s Pánom do neba. Aspoň srdcom by sme dnes mohli ísť do neba. Kristus, Pán Ježiš, alebo druhá božská osoba, Boží syn, bol vždy v nebi. Ale bol tam ako duch. Bol tam ako Boh, duch. No ale potom, keď si zobral na seba ľudskú prirodzenosť, tak vystúpil do neba aj ako človek. Dnes my slávime jeho, nielen jeho návrat do neba ako Boha, ale on vystupuje do neba ako človek, aj s telom. A pre nás je to veľká nádej, pretože aj my tak pôjdeme do neba s telom. Dokonca, istom zmysle môžem povedať, že už v nebi sme, pretože my podľa svätého Pavla tvoríme Ježišovo telo, takzvané mystické Kristovo telo, my sme jeho časti, jeho údy. A preto dnešný deň si pripomíname to, že ako bolo Ježišovo telo pozdvihnuté do nebeskej slávy, tak aj my sme pozdvihnutí do nebeskej slávy. No a toto sa uskutočňuje pri jednej vzácnej chvíľke, ktorú prežívame práve teraz, volá sa to svätá omša. Pretože Jan Pavol II, ako viete, povedal, že svätá omša je nebo na zemi. Takže poďte, pozývam vás, poďme do neba, poďme na hodinku do neba a prežijeme s Kristom oslávenie v nebi, nebeskú bláženosť. Pán Ježiš zobral svojich učeníkov kam? No, išli spolu, vystupovali, najskôr ešte predtým, ak vystúpil do neba, tak vystupovali spolu na tento nádherný vršok, ktorý máme hneď za Jeruzalemom a ten vrch, ako viete, sa volá Olivová hora. Takže poďme aj my spolu s Ježišom, vystupujeme na Olivovú horu. Vidíme, môžeme vidieť aj takéto krásne pohľady, ako stúpame hore. Ešte vyššie poďme, presne tak ako Ježiš a učeníci. To neboli len 12. S Ježišom išlo vtedy na Olivovú horu veľké množstvo učeníkov. Veľké množstvo. Jeden prameň uvádza, že sa na Olivovej hore zhromaždilo skoro 3000 ľudí. Čiže to je už obrovské množstvo ľudí. No my tie pravdy viery, ako je napríklad táto dnešná pravda na nebo vstúpenia Pána Ježiša, to nemáme len nejaké rozprávky, ktoré si vymysleli nejakí 12 rojkovia, ktorí vytvorili celú túto fikciu o Kristovi. Ale keď tam máte 3000 ľudí, ktorí niečo videli, tak asi sa im dá veriť. A to, čo videli, to sme počuli v dnešnom Božom slove, asi cez to prejdeme. Takže poďme s celým tým davom hore na Olivovú horu, je tam dosť miesta, je to obrovský vrch. A zo samého vrchu Pán Ježiš aj s učeníkmi mali takýto výhľad. Krásne videli mesto Jeruzalem s bývalým židovským chrámom. A keby sa pozreli úplne tuto dole, to tá vežička, to je Absalónov hrob, král Absalón, syn oného, Šalamúna. Tak tuto dole, vidíte niečo také akoby betónové, alebo čo to je, ja vám to ukážem ešte lepšie. To je židovský cintorín. Takto rovno, keď sa pozeráte, to je taký múrik, rovno keď sa pozeráte z Olivovej hory, zo samého vrchu, tak vidíte tento židovský cintorín. No a potom ďalej, tuto smerom hore, je už mesto Jeruzalem, tu dole je ten židovský cintorín. Takže takýto pohľad mal Pán Ježiš, keď sa díval. No a keby sme sa, milí bratia a sestry, otočili čelom vzad, tak by sme videli, že naozaj evanjelium má pravdu, pretože Pán Ježiš povedal, že zobral svojich učeníkov až k Betánii. K Betánii. A Betánia je presne na Olivovej hore, je z druhej strany Olivovej hory. Keď sa otočíte, tak za chrbtom máte Betániu, tuto. Prekročiť do Betánie, to je nejakých 100 metrov, úplný kúsoček, to je pár sekúnd, pár minút a ste tam, Betánii, lenže sa tam žiaľ nedá ísť. Keď chceme ísť ako kresťania navštíviť Betániu a tam putné miesto svätého Lazara, Marty a Márie, tak musíme ísť skoro 100 kilometrov obísť tento obrovský múr, ktorý rozdeľuje Jeruzalem, židovskú časť, teda Izrael, od Palestíny. Takže vidíte, aké paradoxy sú vo Svätej Zemi, že to, čo by sme mohli prejsť za jednu minútu, musíme nastúpiť do autobusu a 100 kilometrov cestovať, aby sme tento trápny a hrozný múr vysokánsky, ktorý rozdeľuje Svätú Zem, aby sme ho obišli. No, takže my sa zase otočíme naspäť čelom vzad a nachádzame sa teda na samom vrchu Olivovej hory. Vidíme krásne mesto Jeruzalem a sme na tomto mieste, ktoré je veľmi, veľmi staré.
Je tu takáto maličká kaplnka, ktorá ukrýva velikánsky poklad. Ten poklad bol strážený prvými kresťanmi, takzvaný spúdajojs, čiže tí prví nadšenci, ktorí ochraňovali miesta spojené s pánom Ježišom, tak oni hneď po na nebo vstúpení pána Ježiša, niekoľko rokov po ňom, postavili maličkú kaplnku, ktorá nebola to táto, bola to veľmi podobná, ale ešte trošku menšia. No a postavili ju na tomto mieste, pozrite sa, toto miesto chceli ochrániť. Je to miesto, kde môžeme rozpoznať snáď stopy nôh a je to skala, na ktorej Pán Ježiš stál, keď vystupoval do neba. Kresťania si toto miesto veľmi, veľmi vážili, pretože to bol posledný dotyk Ježišových nôh s touto zemou. Posledný kúsoček zeme, ktorého sa dotklo Ježišovo telo. A odtiaľ už vystúpil do neba. On sa znova vráti, ako sme to aj počuli, mužovia galilejskí, čo stojíte a pozeráte do neba. Tento muž, ktorého ste videli vystúpať do neba, sa takisto vráti naspäť. Čiže my ho čakáme, možno sa vráti za našej generácie, to vie, keď začnú jadrové zbranie po sebe strieľať, tak Pán Ježiš sa vráti. Ale možno, že sa vráti o niekoľko tisícov až miliónov rokov, my to vôbec nevieme kedy, ale sa vráti. Na začiatku, keď bola kresťanom dala sloboda, viete, že to bolo v roku 313, tak cisárovna Helena sa vybrala do Svätej Zeme na púť a chcela si pozrieť tie miesta, ktoré sú zasvetené Ježišovi. No a v meste Jeruzalem dala vystavať 4 veľké a krásne baziliky, ktoré mali pripomínať 4 miesta najdôležitejšie spojené s pánom Ježišom. A ktoré 4 si ona vybrala? Samozrejme, narodenie pána, Betleheme, Betlehemská bazilika, kde sa pán Ježiš narodil. Po druhé, tam, kde pán Ježiš ukončil svoj život, to znamená Kalvária a Boží hrob, to je druhá bazilika, takzvaného Božieho hrobu. Potom, presne toto miesto. Miesto na samom vrchu Olivovej hory, kde pán Ježiš vystúpil do neba, stála krásna bazilika, ktorú svätá Helena dala postaviť a v podstate kopírovala tieto vonkajšie múry, ktoré tu vidíte. A bola v tvare rotundy, to znamená bola okrúhla, a hore nebol plafón, nebolo nič. Hore ste videli iba nebeskú oblohu, aby to znázorňovalo, že ako pán Ježiš vystupuje do neba. Čiže hore ste videli len oblohu. Ale bola krásne vyzdobená a nádherná. Čiže tretia v poradí tu. No a potom, raz som to hovoril v kázni, že ešte bola štvrtá bazilika. Všetky 4 sa začali stavať v roku 326 až 328. Čiže vidíte, ako dávno to bolo. A tá štvrtá bazilika, ak si spomeniete, bola kúsoček od tohto miesta, tiež na Olivovej hore. A to bolo nad jaskinkou, v ktorej Pán Ježiš naučil učeníkov modliť sa Očenáš. Čiže bazilika Pater Noster. Takže tu máme 4 kostoly. No a my sme na jednom prastarom mieste, starobilom mieste, ktorom už pred 1700 rokmi stála krásna bazilika s otvoreným priestorom do neba. Na tomto mieste stál Kristus a keď ideme teraz k evanjeliu, tak sa tam odohrala presne táto scéna, ktorú sme počuli v dnešnom Božom slove, že pán, čo urobil pán? Zdvihol ruky. Zdvihol ruky nad učeníkov a začal ich žehnať. Ako ich žehnal? Ako ich žehnal? Ešte stále mal vystreté ruky, tak začal vystupovať do neba. Vzdialoval sa od nich a vystupoval do neba. Ako ich žehnal? Milí bratia a sestry, ja si myslím, že toto nie je náhoda, že to pán Ježiš presne tak chcel. On chcel, aby sme si ho zapamätali s vystretými rukami, ako nás žehná. On chcel, aby ten posledný pohľad na Krista, keby boli vtedy mobily, niekto by vytiahol iPhone 13 Pro, aby si odfotil pána Ježiša, tak posledný záber Krista je tento. Kristus žehnajúci. Inak sme ho už nevideli. No a potom ešte čítame, trošku toto aj vidíte, že nejaké oblaky sa tam vytvárajú. Čítali sme práve v Skutkoch apoštolských, dneska ďakujem za krásne prednesenie Božieho slova, tak sme tam počuli, že ako pán Ježiš vystúpal do neba, tak zrazu tam zahalil ho oblak. Zahalil ho oblak a už ho viacej nevideli. Ja si myslím, že aj toto má nádherný duchovný zmysel pre nás ľudí, že my niekedy Krista nevidíme kvôli tomuto oblaku.
buď je to oblak pochybností a naša viera sa nám začne byť taká blurry, taká blurová, zahmlená. Nevidíme ho kvôli svojim pochybnostiam. Alebo príde do života nejaká veľká tragédia a my nevládzeme vidieť Krista, alebo žiaľ, máme sa tak dobre, že Krista vôbec nepotrebujeme. Nepotrebujeme, na čo mi je, čiže sa o neho ani nezaujímame. A to je všetko ten oblak, oblak pochybností, ktorý nám ho zahaľuje. Lenže za tým oblakom je Pán. Pozrite, čo som našiel. Dobre musíte zaostriť oči. Vidíte ho? Vidíte ho tam? On je za tými oblakmi. Tu si hneď môžeme zacitovať citát alebo slova našej obľúbenej sestry Zdenky, ktorá tu má vo Vancouveri aj rodinu. Rád ju tu uvidím niekedy v kostole. Hello. No, takže môžeme si pripomenúť jej citát. Keď tak veľmi trpela, keď ju týrali a mučili, tak povedala, ja viem, že za oblakmi je moje milované slnko. Ona nikdy nestratila vieru, vedela, že Pán je tam. A toto, milovaní bratia a sestry, je posolstvo dnešného Božieho slova, že keď aj nevládzeme nejak vidieť Krista pre nejaké bolesti, alebo pre pochybnosti, alebo pre ten prepich, tak my vieme, že On je za tým oblakom takto. Že On je tam a žehna nás. V tej chvíli, keď mi je ťažko, je tam Kristus, ktorý poprvé myslí na mňa, po druhé miluje ma a po tretie žehná ma. Pán Ježiš chcel byť zapamätaný žehnajúci, aby sme si aj my mohli na ňo spomenúť, že On je za oblakmi, On je v nebi žehnajúci. On ma žehná. V tejto chvíli, keď sa tak trápim, keď mi niečo nejde, keď už nevládzem, keď už som úplne ako taký kus handry, s ktorým sa umýva riad, alebo keď ma prenasledujú nejaké pochybnosti, Pán je za tým oblakom a žehná ma. Pán je tam a žehná ma. Len si na ňo musím spomenúť, že On je tam a žehná ma. A to mi dodá takú energiu a vieru a chuť do života, pretože viem, že niekto na mňa myslí, niekto ma miluje a niekto ma žehná. A ten niekto, to je sám Kristus, ktorého milujeme. Pochválený bude Ježiš Kristus na veky. At least we tried. Aspoň sme sa snažili, no. Mne sa to páči, ten špagát, lebo mi to pripomína to lano lásky, za ktoré sa držím Krista. Lano lásky. No a keď urobím nejaký hriech a to lano sa roztrhne, tak idem na svetu spoveď a Pán Ježiš ho zviaže a už je kratšie, ako toto. Už je kratšie. Už je kratšie. Čiže každým prejavom Božieho milosrdenstva je to lano kratšie a som pri ňom bližšie. Prosím, povstaňme a vyznáme našu vieru. Verím Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, Jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Drahí bratia a sestry, dnes s úžasom prežívame Kristovo vystúpenie do nebeskej slávy. Obráťme svoj zrak k nebu, kde sedí po pravici Božej a volajme k nemu.
Ježišu, posilňuj biskupov a kňazov, aby boli skutočnými pastiermi Božieho ľudu, schopnými privádzať ľudské srdcia k Tebe. Odpovedáme, slyš nás. Ježišu, daj nech vo viere a modlitbe ako apoštoli a Tvoja matka Mária, aj my očakávame slúbené dary Ducha Svätého. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ježišu, daj sa spoznať všetkým pochybujúcim a bezradným ako bezpečný ochranca a sprievodca životom. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ježišu, ukáž všetkým, ktorí sú neviazaní na hmotné veci, pominuteľnosť sveta a jeho bohatstva. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ježišu, upevňuj v nás vedomie, že aj naše premenené telo bude mať raz podiel na Tvojej sláve. Prosíme ťa, vyslyš nás. Ježišu, príjmi k sebe našich zosnulých. Prosíme ťa, vyslyš nás. Kriste, kráľ slávy, Ty sedíš po pravici Otca a zároveň zostávaš aj s nami do konca sveta. Príjmi naše prosby a daj, nech sme Tvojimi vernými učeníkmi, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Deň je veľký dar, každý deň dar obeti. Po Tvojej láske, Pane, rozjímam, ktorá všetko dobre posvetí. Deň prináša radosti, ale aj smutok, trápenie, keď všetko s Pánom prežívam. Pripájam sa jeho obeti. Pridajme všetci na oltár kvinu a chlebu, ten svoj dar. Každú snahu prikoja, ale aj to, čo poteší. Premieňaš tajomne tento chlieb, vinu a vkádzaš do neho sám. Modlite sa, milovaní bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Večný Bože, na slávnosť na nebo vystúpenia Tvojho Syna pokorne Ti prinášame túto obetu. Dožič nám láskavo, aby sme sa týmto posvetným úkonom aj my povzniesli k Tebe. Skrze Krista nášho Pána. Pán s vami, i s duchom Tvojim, hore srdcia, máme ich u Pána. Zdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče Všemohúci a Večný Bože. Lebo náš slávny Král Ježiš Kristus, víťaz nad hriechom a smrťou, vystúpil dnes na nebesia za obdivu anielov. Ako prostredník medzi Bohom a ľuďmi, ako sudca a Pán celého vesmíru. Vrátil sa k Tebe nie, aby nás nechal v našom biednom položení, lež aby sme mali pevnú nádej, že sa ako údy Jeho tela dostaneme do nebeskej vlasti, kam nás On sám predišiel ako naša hlava a pôvodca našej spásy. Preto vykúpené ľudstvo po celom svete raduje sa z Kristovho vzkriesenia, a v nebi anieli so zástupmi svätých neprestajne spievajú na Tvoju slávu. Svätý, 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 svätý je Pán Boh všetkých svetov.
Plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý Otče, ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť a vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa, tajomstvo viery, smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvých stanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedi ju k dokonalej láske v jednote s naším pápežom Františkom, s naším biskupom Michalom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, na svojho služobníka Tomáša i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolí mu vidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou, Pánou Máriou, so Svetým Jozefom, jej ženichom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svetými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi, máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svetým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Modlíme sa slovami Pána Ježiša. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.
Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Naša Pane Ježiša Krista, spojme v tomto prvnú náprvnú, aby sme si žia prežívať väčšinu. Miserere nobis. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Telo a krv Kristova nech nás zachová pre život večný. Chcel by som ti dať to, čo v srdci mám, a dávam na oltár tvojim nohám, kráľov kráľ. Odniem svoje sny, ja sa zriekam svojich práv, už nechcem pyšný stát, chcem nový. Hrám, pod krížom stojím sám.
Teba, Pane, na týmto dňom. Vyvyšujem Teba, Pane, nad každým človekom. Vyvyšujem Teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem Teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem Tvoje meno nad každé meno. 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 Vyvyšujem Teba, Pane, nad tým. Vyvyšujem Teba, Pane, nad všetkým, čo stvorené je. Vyvyšujem Teba, Pane, nad svojím životom. Vyvyšujem Tvoje meno nad každé meno. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, vo svojej dobrote dávaš nám už na zemi prežívať nebeské tajomstvá. Prosíme ťa, naplň naše srdcia vrúcnou túžbou žiť so sláveným Kristom, v ktorom naša ľudská prirodzenosť už prebýva u Teba, skrze Krista nášho Pána. Sadkajte si, prosím. Milí bratia a sestry, to je úplný škandál. Pozrite sa, ešte je len 50 a už končíme svätú omšu. Mňa tí kňazi slovenskí úplne pokazili tými krátkými kázňami, čo tu mali, tak som sa aj ja pokazil. Už budeme takto končievať. To by bolo dobre, čo? A dneska taký veľký sviatok. No ale chcel by som využiť túto príležitosť, že kňazi sa tu cítili veľmi dobre. Srdečne vás pozdravujú, myslia na vás v modlitbe, ďakujú vám. Oni už svoje na nebo vstúpenie zažili, lebo sa mi napísali SMS-ku hneď prvú, že cítili sme sa tu ako v nebi. Tak vám za to veľmi pekne ďakujem, drahí bratia a sestry, že viete, naozaj nám, všetci kňazi, čo sme tu prišli, tak sme tu zažili veľmi krásne prijatie a ozaj to slovenské, to zo srdca, čo ide zo srdca. Krásne. A oznami, ktoré by som chcel povedať, takže v stredu, ak by chceli nejakí ockovia prísť, budeme mať modlitby otcov hneď po svätej omši o 7.30. Vo štvrtok býva vždycky eucharistická adorácia s individuálnym požehnaním a v sobotu budeme mať youth group, čiže našich mladých na fare. Nech sa páči, sobotu môžete prísť o 5. hodine. No, ešte som chcel niečo povedať. Aha, viem čo. Prosím vás, ak ste tu z Farskej rady alebo z Finančnej rady, tak keby sme sa mohli na chvíľočku stretnúť hneď po svätej omši vonku, hej? Farská finančná rada. Chcel by som sa niečo poradiť. Príjmite prosím požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom. Prajem vám požehnanú a radostnú nedeľu.
rúd.